pekárni, kde sa nepečú len koláče. Tu sa miesí trpezlivosť a pridáva sa štipka odvahy a na miesto cukru sa používa úsmev. Nie každý chlieb zvonia rovnako, nie každý perník má dokonalý tvar, ale každý má v sebe kúsok srdca toho, kto ho miesil. Každé dieťa tu má svoje miesto. Nech to miesi ticho, nech to pečie smiech a spolu vytvárame vôňu dobra, vôňu domova, vôňu Vianoc. Dobrý večer. Milé deti, idem za úžasnou vôňou. Išla som za krásnou hudbou a zvukom rolničiek. Bola taká čarovná, že ma priviedla až k vám. Povedzte mi, deti, čo je to za vôňa? To je vôňa dobra. Tu sa pečie láska a pridáva sa štipka radosti. Áno, máte pravdu. Keď sa všetky tieto úžasné chute a vône spoja, vzniká niečo, čo sa nedá kúpiť. Vôňa pokoja, vôňa domova, vôňa Vianoc. Poďte s nami vyčarovať úsmev. Poďte s nami prežiť radosť. Pozývame vás do čarovnej vianočnej pekárne, kde zacítite všetky úžasné chute a vône poprašené tým najsladším cukrom. Cukrom našich detí. Vítajte. Ako prvé sa vám predstavia detičky z našej špeciálnej základnej školy, ktorí vám s veľkou láskou a čistou dušičkou zaspievajú a zatancujú. Nech sa páči. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells are not to ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon was fair and bright, was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifty bank, and we got upset. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh,
Videli ste detičky z triedy intenzívnej predškolskej prípravy. Myslím, že ich prvé vystúpenie sa vydarilo na výbornú a otvorili krásne našu besiedku. A prichádzajú naši najmenší škôlkari. Zima všude je veliká, všude sníh, všecko let na 3 zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák, tasilkot, k útoku se hotový. Zima všude je veliká, koho smích nehřeje, tento rýmou odpiká. Kdo si teď nespívá, marně dlaně zahřívá, tak doufám se mnou sem, bílá závěj, bílý den. Zima je v lese, zima je na poli na štrbském ceste, s nebesí na zemi peřinu snese, houpíme se, helejme se. Zima je tady, zima je ve městě, zima jde všade, tatínek hupuje, děti jsou rády, stříbrem září lítat. To je šťastia, to je krásy na tej našej doline. Každý s vetrom zaspieva si pieseň krásnu o zime. Fiu, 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 zimný vietor fúka a z neba sa snežík sype biely ako múka. Fiu, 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 zimný vietor fúka a z neba sa snežík sype biely ako múka.
Úsmev na tvári a pravú vianočnú náladu určite vyčarujú aj deti z A, B, C variantu a z triedy detí z IVP. Vonku je už riadna zima, cingilingy bum. Snežik padať nám začína, cingilingy bum. Ak to takto pôjde ďalej, cingilingy bum. Bude ho až po kolená, cingilingy bum. Na Vianoce, cingilingy bum. Stromček sa nám už ligoce, cingilingy bum. Stojí sviečka, horí plameň, cingilingy bum. Čakáme len na Ježiška, cingilingy bum. Blížia sa Vianoce, štípe mráz, tešíme sa na ne opäť raz. Vyzdobíme spolu stromček náš. Už je ten správny čas. Vianoce sú, keď sme spolu, cingilingy bum. Keď hodina sa dá k stolu, cingilingy bum. Mamka, ocko a detičky, cingilingy bum. Detkovia aj babičky, cingilingy bum. Vianoce sú od Ježiška, cingilingy bum. Dal nám lásku do balíčka, cingilingy bum. Bolo jej dosť, dostal každý, cingilingy bum. Rozdelil ju raz a navždy, cingilingy bum. Blížia sa Vianoce, štípe mráz, tešíme sa na ne opäť raz. Vyzdobíme spolu stromček náš. Už je ten správny čas. Cingilingy, cingilingy, upraceme domček. Cingilingy, cingilingy, ozdobíme stromček. Svetlo vpravo, svetlo vľavo, aj do stredu dám. A už svieti ten náš stromček, a už svieti nám. Blížia sa Vianoce, štípe mráz, tešíme sa na ne opäť raz. Vyzdobíme spolu stromček náš. Už je ten. Blížia sa Vianoce, štípe mráz, tešíme sa na ne opäť raz. Vyzdobíme spolu stromček náš. Už je ten vianočný čas. Dovolte prosím, aby som v tejto chvíli privítala vzácnych hostí, ktorí prišli medzi nás. Za zriaďovateľa vítam riaditeľa regionálneho úradu školskej správy v Žiline, pána Dušana Galbavého. Potreboval si odbehnúť súrny telefonát, nevadí. Ďalej vítam vedúceho oddelenia ekonomických činností, pána Pavla Kuba. Vedúcu osobného úradu, pani Lenku Ferenčákovú. A stihli ste to, pán primátor. Vítam aj pána primátora mesta Byča, pána Miroslava Minarčíka. Ale nesmiem zabudnúť ani na pani riaditeľku, pani zástupkyne. Drahé kolegyne, kolegov a v neposlednom rade vás, milí rodičia, starí rodičia a priatelia školy. Ďakujem vám, že ste neodmysliteľnou súčasťou nášho tímu, skvelého tímu, kde sa spája láska s trpezlivosťou, pokorou, dojatím, kde sa spolu tešíme z každého malého pokroku, kde radosť, úsmev a šťastie v detských očiach sú tou najväčšou odmenou. Naše deti sú jedinečné, naše deti sú výnimočné. Všetky sú krásne svojou inakosťou. Sú to malé osobnosti, čisté duše, ktoré nám dávajú tak veľa. Sú úprimné a nevedia klameť. A keď ľúbia,
tak celým srdcom, tak naozaj. Vítajte, ešte raz vás teda srdečne vítam. Vítajte v našej vianočnej pekárni, kde sa bude určite piecť ľudskosť, dobro, láska, pokoj, úsmev i štedrosť. Kde tým najväčším darom sú vaše deti. Vítajte. A teraz prichádzajú detičky z 3. autistickej triedy so svojím krásnym tančekom Škriatok. Poprosím veľký potlesk. Teraz prichádzajú deti z 5. autistickej triedy a spoločne s nimi sa ocitneme na typickom vianočnom trhovisku. Vianoce prichádzajú, šťastné a veselé. Kúpte si krásne vianočné ozdoby, kúpte si voňavé vianočné koláčiky. To je vôňa. Prosím si jedného perníkového vianočného macka a krásneho anielika pre moju mamičku. Nech sa poteší. Tam dole je čosi so slami. Čo to je? To je malý Ježiško v jasličkách a nikto si ho ešte nekúpil. Ja si prosím Ježiška, že sú Vianoce a každý sa dosť o neho. Že jaký ďalšie? Ja si prosím sluchadlá z O2. Dosť! Mne by úplne stačilo, aby som si mohol zahrať vo vianočnej reklame. Chcem byť herec. Tato, zavedem táto televíziu. Na vianočné trhy sa naozaj oplatí zájsť. Človek tu všeličo vidí aj počuje. O chvíľu sa začnú veľkoplošné vianočné reklamy. Už sa dostali aj na vianočné trhy. Ja mám najradšej tú z O2. Pozerajte, prichádza na vianočná reklama. Tóni, keď sú tie Vianoce, tak šťastné veselie. Veď otvor. Fíha, čo to dostal Tonko, tie sú krásne. Tie sa budú nosiť aj 2 dní, nie ako tie biele. Čo by za to dali iní chlapi však? Tento bude môj. Ale na čo si robíš starosti, Tóni? Bože,
Veď ja už zo starého šrotu, ja som ti hovorila, nič nekupuj deťom, treba odkladať na knížky. Toni, ja si už ucha nikdy nevyberem. Sú iba moje, aj môžu byť aj vaše. Nájdite veľkú dače, ktorý poteší každého. Sluchadla autu, poc iba za 19 eur, alebo iné zariadenia pre našich zákazníkov. Olalala, Dosť bolo reklamy, zamyslíme sa. Všetci od Ježiška niečo chceme. Bolo by pekné, keby aj Ježiško dostal aspoň malý darček. Dobrý nápad. Obdarujme Ježiška. Ďakujeme Ježiško, že môžeme prežiť Vianoce a láske v kruhu našich najbližších. Deti z 1., 4. a 7. autistickej triedy zatancujú veľmi pekný, emotívny, scénický tanec s názvom Tajomstvo zázračnej noci. Love incarnate, love divine, star and angels gave the sign. Bow to babe on bended knee, the savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. The story of amazing love, the light of the world, given for us. Son of God and Son of Man, there before the world began, born
Krásne, že? A prichádza na rad hovorené slovo v podaní žiakov 4. a 5. ročníka so scénkou Svätí prinášajú Vianoce. A teraz prichádza ten. Vianoce sú čas radosti, pokoja a nádeje. Všetci sa tešíme na Ježiškovo narodenie. Už od nepamäti žijú na svete ľudia, ktorí majú takú silnú vieru v Boha a konali každodenne skutky, lásky a sa stali svätými. Dnes vám porozprávajú svoj príbeh. Každý z nich nám porozpráva, čo je v živote najdôležitejšie. Viera, nádej, láska a dobro v srdci. Počúvajte pozorne. Prichádzajú svätí, ktorí otvárajú branu Vianoc. Volám sa Barbora. Narodila som sa veľmi dávno v bohatej rodine. Môj otec ma zavrel do vysokej veže, aby ma ochránil pred svetom. Tam som sa však dozvedel o Ježišovi a uverila v Boha. Raz prišiel kňaz, ktorý ma tajne pokrstil. Keď sa to však otec dozvedel, veľmi sa nahneval. Dal ma odniesť a rímski vojaci ma mučili, lebo som sa nechcela zdať viery. Aj keď to bolo ťažké, zostala som verná v Bohu. Ľudia si ma dodnes pamätajú ako odvážnu svätú Barboru, ktorá chránila tí, čo sa nebali veriť. Som aj ochránkyňou baníkov a tí, čo pracujú s ohňom a bleskom. Na svätú Barboru 4. decembra dievčatá odrezávali vetvičiek z čerešní a dali ich do vás s vodou. Keď sa vetvička rozkvitla do Vianoc, znamenalo to šťastie a zdravie. Volám sa Martin. Narodil som sa v Maďarsku. Ako mladý som sa stal vojakom. Jedného dňa na ceste som stretol chudobného muža, ktorý bol veľmi hladný a premrznutý. Vtedy som pochopil, nemal som pri sebe peniaze, ale mal som vojenský plas. Mečom som ho rozťal na dve polovice. Jednu polovicu som mu dal. Vtedy som pochopil, že chcem slúžiť Bohu a ľuďom. Odišiel som z vojska a stal som sa kňazom a biskupom. Učil som ľudí, aby boli dobrí, láskaví a pomáhali si navzájom. Ľudia si ma dodnes pamätajú ako svätého Martina, ktorý prináša svetlo, teplo a dobro. Svätý Martin je posol dobrá, pokory a začiatku zemného obdobia, ktoré vedie až k Vianociam. Volám sa Stefan. Bol som učený a múdry muž, ktorý veľmi miloval Ježiša. Ľuďom som ospával o Bohu a o jeho láske. Niektorí ma mali radi, ale iní mi neverili. Chceli ma umúsať, tak ma osúdili na smrť. Tak ma kamenovali, modlil som sa za nich. Prosil som Boha, Pane, odpúšť a stal som prvým mučeníkom. Ľudia si ma dodnes pripomínajú, ako svätého Štefana som odpúšťal a veril. Na sviatok svätého Štefana si pripomíname prvá vánočná radosť, láske, odpúštení a pomoci druhým. Volám sa Katarína. Som dcera kráľa z mesta Alexandrie v Egypte. Bola som veľmi zvedavá a rada som sa učila nové veci. Raz som stretla starého pustovníka, ktorý mi povedal o Ježišovi Krista. Jeho slová ma veľmi zaujali a tak som sa dala pokrstiť. Neskôr prišiel do mesta císar a robil veľké slávnosti. Ja som mu odvážne povedala o svojej viere Ježiša.
Cisár sa nahneval a dal ma mučiť. Aj keď to bolo ťažké, svoju vieru som nikdy nezapriela. Ľudia si ma dodnes pamätajú ako svätú Katarínu, ktorá má odvahu a silnú vieru Ježiša. Svätá Katarína ukončuje zábavy, tance a otvára tichý adventný čas, keď sa ľudia začínajú pripravať na Vianoce. Volám sa Jan a som apoštol Ježíša Krista. Pochádzam z Galilei so svojím bratom Jakubom. Sme boli rybári. Jedného dňa nás Ježíš zavolal, aby sme išli s ním. Odtedy som sa stal jeho učeníkom a priateľom. Bol som pri ňom, keď robil zázraky a keď učil o láske a odpustení. Pri poslednej večeri som sedel vedľa neho. Pod krížom som stal Ježišovou matkou Máriou. Ježiš mi ju zveril, aby som sa o ňu postaral. Ľudia si ma pamätajú ako apoštola lásky, ktorý vždy veril a miloval. Svätého Jana si pripomíname na Vianoce, ktorý apoštola lásky a svetla. Volám sa Ondrej a som rybár z Galilei. Jedného dňa som stretol Ježiša Krista a rozhodol som sa následovať ho. Bol som jedným z jeho učeníkov. Z ľuďmi som sa rozprával o Božej láske a o to, že Ježiš uzdravuje. Pomáhal som chorým a učil som ľudí veriť dobro. Nie všade ma prijali. Niektorí sa na mňa hnevali, napriek tomu som neprestal hovoriť o Ježišovi. Za svoju vieru som bol uväznený a ukrižovaný. Ľudia si ma dodnes pamätajú ako svätého Ondreja, patrona rybárov a Škótska. Prinášam posolstvo viery, nádeje a odvahy. Na svätého Ondreja sa začína advent. Volám sa Lucia a narodila som sa v meste Syrakúzy. A od malička som slúbila, že budem žiť čisto a s láskou k Bohu. Moja mama bola chorá a tak som vzala k hrobu svätej Agáty. Tam sa stalo zázračné uzdravenie. Vďaky som sa rozhodla nevydáť sa a venovať svoj život Bohu. Niektorým ľuďom sa to nepáčilo a chceli ma viery zdať. Ja som im však povedala, nie, moja viera je silná. Preto ma veľmi mučili a trápili, ale ja som sa nevzdávala. Zomrela som 13. decembra, vtedy si ma ľudia pripomínajú ako svätú Luciu, patronku svetla, čistoty a odvahy. Svätá Lucia prináša svetlo do zimnej tmy a pripomína, že Vianoce, sviatky pokoja a svetla sú už blízko. Volám sa Mikuláš, bol som biskupom v meste Míra. Moji rodičia boli bohatí a keď zomreli, všetko som rozdal chudobným. Chcel som pomáhať ľuďom a robiť dobro v mene Ježiša. Raz som počul pláč 3 dievčat, ktoré boli veľmi smutné. Ich otec bol chudobný a nemal peniaze, aby im pomohol. V noci som im položil na okno 3 vrecká so zlaťákmi. Ráno sa veľmi potešili, mohli zaplatiť dlhy a začať nový život. Odtedy ma ľudia poznajú ako svätého Mikuláša, ktorý rozdáva radosť, dobro. Každý rok v decembri nosím deťom dáčeky a pripomínam im, že robiť dobro je krásne. A teraz prichádza ten, ktorý hovorí srdcom, ktorý prináša svetlo svätých.
Prajeme vám šťastné a veselé Vianoce. Neviem, či si pamätáte, možno niektorí áno, vystúpenie žiakov 6. a 8. autistickej triedy. Minulý rok malo názov Vianoce z minulosti. Teraz v ich podaní prichádzajú Vianoce z budúcnosti. Ľudia, všimli ste si, že tento rok sa Vianoce ako si neukázali? Ako by aj mohli, keď sú zakázané. Vraj niekto tajne zdobil stromček a dostal pokutu. To je starovodné. Teraz máme Vianoce 20.0 aplikáciu. Tu máš svoj darček. QR kód na stiahnutie nového skinu do hry. Veselé algoritmy. To má byť akože Santa, veď nemá ani bradu. No a ekologicky, žiadne soby, žiadne sane, žiadne emisie. Ale žiadne vojne perníkov, žiadne svetelka, žiadne objatia. Chýba mi tá skutočná radosť. Hip-hop movement production. Dobrý deň, ľudia, detekujem smútok. Mám vám pustiť playlist upokojujúce zvuky vysávača. Nie, Luna, chceme ti vysvetliť, čo sú Vianoce. Analyzujem Vianoce, neefektívne plytvanie svetlom, cukrom a sentimentom. Presne, teda nie. Ide o to, že ľudia sú spolu, dali si darčeky, spievajú. Darčeky, materiálne objekty s pravdepodobnosťou 87% výmeny za iné. Nie, ide o to, keď niečo dáš od srdca, urobí to dozaj druhému. Radosť, neznámy pojem, prosím o definíciu. To sa nedá vysvetliť, to musíš cítiť. Error 404, pocit nenajdený. Hip-hop movement production. How much of my man is? Give me some face. I want to wish you all a happy Christmas.
Let the cows begin. Jingle bells, all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, all the way now. The night seems not a twinkle, dashing through the snow. Low rider in tread, whip on 24, so we stunting all the way. Look up at the stars, there goes Santa Claus. I'll ask him for some jewels and I hope he drop them all. Jingle bells, all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, all the way now. The night seems not a Bird machine. Check. Check. Ľudia, kto tu rieši? Vianoce? My chceme ich vrátiť späť. Neprichádza do úvahy. Koláče zvyšujú cukor, koledy rušia signál a stromčeky zaprajú priestor. Veď bez nich je to tu také prázdne. Vianoce ľudí spájali. Keď sú šťastní, robia viac dobra. Dobrí ľudia nezvyšujú hrubý domáci produkt. Súhlasíme, efektivita nad emócie, efektivita nad emócie. Možno ste zabudli, že radosť je energia, tá, čo sa šíri ďalej. Radosť, neznámy zdroj energie, prepočítava. Detičky moje, ja si pamätám, keď Vianoce vonili škoricou a smiechom. Babka, ty si z minulosti? Z čias, keď sa ľudia navštevovali, nielen prihlasovali, keď darčekom bol úsmev, nie QR kód. Keď sa spievalo Tichá noc, Svätá noc. Systémová chyba. Cítim radosť. Hurá! Vidíte, nepotrebujeme aplikáciu, aby sme si urobili radosť. Stačí, keď sa pozrieme okolo a podelíme sa o trochu dobra. Zaznamenávam, srdce sa mi rozsvietilo, nový pocit, šťastie. Nech svetlo Vianoc svieti v každom z vás, nie v tablete, ale tu. Vianoce sú tam, kde je láska. Naši najmenší žiaci z prvej triedy špeciálnej základnej školy nesú malý darček s názvom Myší tanec.
poslušné myši nesedeli v skríši, uchmatnúci chceli zo syra. To sú šiši myši, mali ostať v skríši, tak ako ich mamka prosila. Vystrčili z diery iba 4 malé nosy, v tom odrazu za dverami zamňaukalo čosi. Čo keď je to veľký kocúr, už je s nami beda, keď nás chytí, už je po nás, utiec sa mu nedá. Vystrčili z diery iba 4 malé nosy, v tom odrazu za dverami zamňaukalo čosi. Čo keď je to veľký kocúr, už je s nami beda, keď nás chytí, už je po nás, utiec sa mu nedá. Radšej sedia v skríši 4 malé myši, pokúšať už nechcú náhodu. Už nebudú šiši, počkajú si v skríši, kým sa mamka vráti z obchodu. Neporušia viac už dohodu. V tejto chvíli našich najmenších vystriedajú najstarší žiaci z praktickej školy a spolu s nimi rozbalíme 7 darov Vianoc. Ale tie najkrajšie nekúpime v obchode. Sú v našich srdciach. No to je láska, lebo by sa zväzame zon. To je to pota. Lebo teplé srdce hreje viac než oheň. Toto je úsmev, malý zázrak, čo dokáže ožiaciť deň. Toto je pomoc, pretože každý niekedy potrebuje ruku, ktorá ho zdvihne. Toto je radosť. Nech sa smejú aj tí, čo zabudli. Toto je rodina, miesto, kde sme doma, nech sa deje čokoľvek. Toto je pokoj, dar, ktorý priateľ ku každému z nás poslal ďalej. A keď sa tieto dary spoja, vzniknú tie najkrajšie Vianoce. Láska, Topota. Úsmev, pomoc, Radosť. Rodina. pokoj. Určite každý z vás pozná rozprávku o 12 mesiačikoch. Pravda? Deti vždy kričia, že áno. Ale aké to je, keď sa mesiace v roku hádajú? Uvidíme. Verím, že to bude mať šťastný koniec. No už pozrime sa spolu. O 12 mesiačikoch. Na jar a či v bielej zime my sa nikdy nenudíme. Na jeseň či v prudkom lete rozprávka nám hlavy pletie. Tetka jedna popletená vydýchnúť nám chvíľu nedá. Začne v marci do apríla, nech nám nie je dlhá chvíľa. Pletie v máji až do júna, pod lesom aj v prostred grúňa. Smeje sa nám ešte v júli, so slnkom sa ku nám túli. V auguste sa kúpe celá, rozprávočka preveselá. Voda prská, ona volá,
vek znova. V septembri sa stratí v lístí, až v októbri to však zistí. November ju veľmi láka, v decembri chce snehuliaka. V januári nos jej mrzne, v februári jej spieva piesne. La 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 la, la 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 la. Každý si už na ňu zvykol, je tu 12 mesiačikov. Precestoval som už mnoho krajov a zažil veľa javov. Videl som veci nevydané a počul veci neslychané. No čo sa mi stalo práve tu, keď som išiel k vám na vianočnú besiedku? To už zaskočilo aj mňa. Prišiel som sem trochu skôr a uzrel, že na vôkol bytče máte veľa hôr. Rýchlo som vyšiel na najvyššiu z nich a tam pri ohni zbadol som 12. Áno, bolo to 12 mesiačikov. No niečo bolo inak ako zvyčajne. Mesiačikovia neboli vôbec milí a usmiatí, ako to býva v rozprávkach. Naopak boli nahnevaní, každý sedel riadny kusisko od toho druhého. A popod nosy hundral. Na čo je tu ešte kto si okrem mňa? Ja som predsa najlepší, ja stačím. A mňa majú deti najradšej. Dávam sneh, z ktorého si deti stávajú snehuliako. Čo ty taký február veľakrát je tak teplo, že nemáš ani sneh. Mali by ťa pridať medzi letné mesiace. No, len sa toľko neozrabuj, Januárisko. Náhodou o mne sa vraví, ak svieti slnko na hrobnice, horno žita a pšenice. Hej, čo sa hádate? To mňa majú všetci najradšej. To o mne sa vraví Jozef základ jary. A to ja som najlepší kamarát so slnkom. Pri mne kvitnú prvé kvety a marci na svätého Gregora idú voľky zo dvora. A čo ty, bláznivý apríl, však nevieš, či ti je teplo a či zima. To je, hádam, žart. Ticho tam! O kom z vás sa to tak pekne vraví ako o mne? Sad zemiaky na ďura, bude plná pivnica i komora. Ha! Mňa majú deti najradšej, lebo dobrá úroda zemiakov, to je základ pre školákov. Zemiak sem, zemiak tam, to si celý ty. Až v máji je všetko kviete, všetko sa veselí. Navyše viem aj dve remesla, lebo ak je maj záhradníkom, býva i rolníkom. No kto z vás toho toľko dokáže? Ja už mám toho dosť, to nám majú deti na ovase. Konci skývok zasínajú prázdniny. Slnko páli, voda láka, deti zabudnú aj na snehuláka. To sa mi asi zdá. Jún chce hovoriť o prázdninách a drží deti celý mesiac vo škole. Práve prázdniny sú predsa v júli, krásnych 31 dní zabavy. Ale júl, prázdniny sú nádherné. V slnečne ustálenom počasí a také je až v auguste stále platí, že severné vetry v auguste prinášajú stále počasie. Nehovor august hlúposti, to september je májom jesene. Nad majovú záhrada v septembri je krajšia. Jednoducho, september je krásny ako kvet a ovocie v ňom sladké ako med. Takže mňa majú deti najradšej pre tú sladkosť. To je lož, až v októbri na svätého Lukáša jeho nos, chleba a kaše, no a chlieb sa nikdy nezunuje, je najdôležitejší. A mám aj príjemné počasie, nie ako november. Na svätého Po
Pozor, pozor, október. Platí studený november, zelený maj, takže tvoje teplo mi je lalič. Aj maj by bol bezo mňa lalič. Ja som najdôležitejší. Ticho, ticho, vítam všetci, vy ste najdôležitejší. Padnem od smiechu, ani jeden z vás nie je obľúbený ako ja a moje Vianoce. Ja sám vystačím. Joj, keby tu bol stále december, teda vlastne ja. Ako sa tak medzi sebou hádali, ani si nevšimli, že oheň pomaličky dohára. Jeho teplo slabne, v tom ohňu pristúpilo malé dieťa. Zľuboka sa nadýchlo a silno fúklo do ohniska. Ohník sa mocne rozhorel a vyžaroval príjemné hrejivé teplo. Srdcia mesiačikov sa začali zohrievať a z tvári sa im vytracal hnev. Malé dieťa sa usmialo a takto im povedalo. Priatelia moji, všetci patríte ku mne, všetci sme jedno. Ja som totiž rok, ale nie obyčajný, ale šťastný rok. Iba spoločne vieme počas celého roka robiť ľuďmi šťastnými, ale iba vtedy, ak je v každom mesiaci roka plný lásky, ktorú je cítiť v každom mesiaci roka. Prajeme vám lásku a radosť v každom mesiaci roka. Teraz prídu 8. a 9. spolu s detičkami z 9. autistickej triedy a predvedú tanček s názvom Tancujúce Vianoce. Nech sa páči, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town.
Vystúpenie triedy B variantu bude bohaté na hovorené slovo, spev a nebude chýbať ani vianočné prianie. Zazvonil, zacinkal pri dverách host, šťastia a radosti priniesol dosť. Celý sa tubreta, celý sa ligoče, všetci sa radujme, píšik na Vianoce. Zelená sa jedlička, narovnaj sa trošiška, vezmem si ťa, páči sa mi, bude zvoňať doma medzi nami. Dám ti hviezdu na čelo, večer bude veselo. Môžem ti vopred slúbiť, bude sa ti veľmi ľúbiť. Na Vianoce pokoju tu si tače dole nič nesi. Oko hera si píte tady toho síly. Na Vianoce zvykom býva, že sa chytí veľká ryba. Keď sa pečú dobroty, máme veľa roboty. Vyzdobíme veľký strom, rozsviečíme celý dom. Zazvoníme na zvonce, už nám stoja pred dverami ligotavé Vianoce. Vločka, vločke, tíško sada, anielové deti hľada, nielen párni do Vianoc, zvláštne čaro nesie noc. Večer cikne zvonček malý, modlitbu sme povedali, žiarivejšie hviezdy svietia, do nebička priania letia. Vianočný stromček v izbitke stojí, mamička pri stole jablčko krojí, keď ho rozkrojí, uvidí viestičku, čo bola schovaná vo červenom jablčku. Na Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sadá k stolu. Mamka, ocko, detičky, detkovi, ja aj babičky. Vianoce sú od dedička, dá nám lásku do balíčka. Bolo jej dosť, dostal každý, rozdelil ju raz a navždy. Prajeme vám hácne a veselé Vianoce.
nám hrou na keyboarde predvedie Adam Feranec, žiak 6. autistickej triedy a ja vás poprosím veľký motivačný potlesk pre Adama. A kým sa to tu všetko pozapája, tak my hodíme red s Adamom. Čo ideš hrať, povedz všetkým? We wish you a Merry Christmas. A nesiem vám noviny. Nesiem vám noviny. Tak nech sa ti darí. To bol veľký krok pre Adama aj pre nás všetkých, že to zvládol. Super, Adam. A je už tradíciou, že záver našej besiedky patrí rezkému vianočnému tancu. Nebude to tak určite ani tento rok, teda bude to tak. A zaručenie nás rozhýbe a dostane do víru Vianoc. Dámy a páni, Jingle Bells. Rastla štíla jedlička, už čas na ňou letí. O nej je táto pesnička, počúvajte deti. O nej je táto pesnička, počúvajte deti. Cez zimu
Vianoce sa pečú koláče a perníky, ale my sme sa rozhodli upiecť niečo iné. Niečo, čo sa nedá ochutnať jazykom, ale iba srdcom. Poďte, zmiešajme spolu všetko, čo je v nás najkrajšie. Ja pridávam radosť. Ja úsmev. Ja odvahu. Ja trpezlivosť. Ja nádej. Ja lásku. Ja pokoj. Ja silu. Ja priateľstvo. Ja svetlo. Každý z nás tu dnes pridal kúsok seba, kúsok svojho sveta, svojho úsilia, svojho srdca. A tak vznikol ten najkrajší dar. Dar, ktorý nevidno pod stromčekom, ale cítiť v srdci. A ten dar vám dnes dávame my, vaše deti. Chybí
vážení prítomní. Touto piesňou sme dali všetkým najavo, že naozaj sme tu. A chceme byť pochopení svetom. Vidíte, šťastné deti, ktoré sme si všetci mysleli, že to nedajú. Oni to dali. Ja mám jedno jediné želanie a to je to, aby sme ich mali všetci radi. Celý svet, aby ich mal rád, pretože sú naše. Sú naše, sú vaše. Spoločne s nimi a s mojimi kolegami, kolegyňami, s celým kolektívom vám prajeme všetkým krásne, požehnané Vianoce, aby v kruhu svojich blízkych ste prežili lásku, pokoj, pohodu a porozumenie. Ďakujeme. Vážený pán primátor, vážená pani riaditeľka, ale hlavne vy, milí pedagógovia, milé deti, vážení rodičia, dovolte mi aj mne, aby som sa prihovoril pár slovami, ale myslím si, že to, čo dokázal kolektív týchto skvelých ľudí s našimi deťmi, je niečo úžasné. A tu vidno tú kreativitu, tú silu tej detskej osobnosti, že keď sa chce, tak sa dokáže pripraviť jedno nádherné predstavenie a občas v tých istých momentoch to bolo naozaj na hrane dojatia. Ja veľmi krásne ďakujem vám všetkým, že dokážeme veriť, dokážeme vnímať a som veľmi rád za podporu našej školy, týchto ľudí, skvelých ľudí, ktorým by som teraz chcel, aby ste veľmi zatlieskali. A teda aj v mene regionálneho úradu školskej správy ako zriaďovateľa vám chcem zaželať krásne, požehnané vianočné sviatky, ešte tento krásny advent a všetko dobré ešte v tom starom roku a všetko len to najlepšie v tom novom roku. Ďakujem krásne. Vážená pani riaditeľka, milí kolegovia a kolegyne, vážení predstavitelia regionálnej školskej správy, milí rodičia, starí rodičia, dnes tu stojím hrdo. Pamätáte, minulý rok som nedokázal povedať ani slovo, ale som si povedal aj minulý rok a rozmýšľal som nad tým a potom, čo dnes predviedli deti, sa nehambím. Lebo chcem poďakovať. To, čo dnes predviedli tieto deti, je niečo úžasné a ja vám chcem len tlmočiť, že máte úžasné deti. Plné elánu, nadšenia. Ja viem, že dušička plače, ale videli ste sami, že ich čaká budúcnosť. Ja chcem poďakovať, Hanka, tebe, celému kolektívu, že sa staráte o to, aby sa posúvali z mesiaca na mesiac, z roka na rok. Určite to nie je jednoduché, ale vaša trpezlivosť, vaša empatia, ale aj vaše skúsenosti naše detičky posúvajú dopredu. A dnes sme videli, že má to význam. Keď spoločne spojíte síly s rodičmi, so starými rodičmi, ale aj s nami všetkými Byčanmi, z väčšieho okolia, ale viem, že sú tu aj deti z iných miest, tak myslím si, že to má veľký zmysel a ja vám veľmi pekne ďakujem. Držím vám všetkým palce. Milí rodičia, veľa trpezlivosti, nie je to ľahké, ale pevne verím, že tak ako ste sa dnes potešili, my všetci, že sa budete tešiť aj ďalšie mesiace a roky. Chcem vám zaželať aj ja všetkým pokojné, veselé a Božie Vianoce. Veľmi pekne vám ďakujem za úžasné predstavenie. A ešte nekončíme.
Monika, to bolo krásne. Všetci, bolo to nádherné. Ak dovolíte, ďakujem, drahé kolegyne, drahí kolegovia. Ďakujem, že každoročným završením kalendárneho roka je tento nádherný darček, táto emotívna besiedka. Vďaka vám cítim a vnímam Vianoce, ich pravú, nefalšovanú, jedinečnú atmosféru. Ďakujem za vašu prácu, chuť, odhodlanie, za každú jednu vyučovaciu hodinu i každú sekundu mimo nej, kedy prekonávate samých seba. Je mnoho spôsobov, ako máš niekomu ukázať lásku. Ten najlepší je venovať mu svoj čas. Prajem zo srdca všetkým šťastné, veselé, pokojné a požehnané sviatky. Vianoce to je láska v srdciach ľudí okolo nás. Pekné sviatky, priatelia. A teraz ešte tradičná hymna Vianoc. Zaspievajme si spoločne Tichú noc.